na prípravu reveňové. To nemôže byť nič dobré. I okolní obce, a které má platné územní rozhodnutí, totiž ne... Rituální hře musí překonat číslo 73. Dali by ste si to v cukrárni trebárs? Bez problémov. No, tak vyskúšame. A Budeme vedieť. Rebarbarový koláč. Dobre, 270, 190. Stanislav, nech sa páči. Antické divadlo Antické divadlo za 60. za 60 eur. Autorom trilógie Oresteia je A. Aeschylus. Aeschylus je správna odpoveď, áno. Prvý z radu veľkých gréckych dramatikov. Aeschylus. 330, 190. Robert, opäť sme pri vás. Na začiatku a na konci je N za 60. Vyskúšate predsa len, či vyjde po druhýkrát táto téma. Syntetické vlákno. Nylon. Nylon je správna odpoveď. Druhýkrát to vyšlo. 250, 330. Vážne? Stalo sa? Je to OK. Počula som, že to prasklo, je to rozbité.